Prajem všetkým, čo pozerajú toto video, pekný deň. Dalo by sa povedať, že je to nejaký obyčajný igelit, ale vieme, že ten igelit je zásný tým, že z neho sa robia retor pakety, sáčky, do akých nám sa podarilo baliť, robiť, vyrábať domácne hotové jedla pre našich obrancov. A za tento čas, čo už to robíme na 3 farných místach, na 3 farnostiach našej Mukačevskej grécko-katolíckej eparchii, tu už robené stovky kil, tisícky sáčkov takýchto jídel, takéhoto jedla. A zase je pred nami výzva zakúpiť novú partiu sáčkov, takže máme výzvu aj pre vás, alebo prosbu k vám, aby ste nám pomohli vašim príspevkom kúpiť tieto sáčky, v akých ďalej budeme pokračovať v našej práci. Výroby, balení domácneho chutného jedla pre našich obrancov. Sláva Ukrajini, herojem sláva!